V našej rodnej krajine brinzové halušky varíme. Slovensko je pekné, krásne, všetci tu žijeme šťastne. Naša rodná Modra je malá a modranská keramika stará. Ľudovík Štúr tu tiež šťastne žil, slovenčinu pre nás založil. V škole sa nám nevždy darí, ale pani kuchárka nám s láskou varí. V triede našej sa učíme, pani učiteľky svojimi vedomosťami občas mučíme. Že šťastie máme všetci dobre vieme, každý deň do školy chodiť smieme. V Afrike to také ľahké nie je, my však pomôcť veľmi chceme. Keďže sa my dobre máme, deťom z Afriky pomoc dáme. Pošleme im školské potreby, aby sa aj oni nové veci dozvedeli. V našej škole nastal zhon, každý žiačik niečím prispel napokon. Pomôcky sme vyzbierali, do kamiónu sme ich pozavierali. A tak zošity pera a farbičky potešili africké detičky. Aj my z toho radosť máme, že tak skvele pomáhame.